Vitajte pri obrazovkách, pripravili sme najnovšie správy. Vláda Srbska schválila návrh tzv. Pozitívnej úpravy rozpočtu, ktorým sa plánuje zvýšenie osobných dôchodkov od 1. novembra. Povedala to dnes premiérka Ana Brnabičová a dodala, že mzdy sa zvýšia o 8-15%. Spresnila, že najvyššie zvýšenie platov bude v zdravotníctve, kde medicínske sestry a technici môžu očakávať 15% zvýšenie, kým lekárom sa platy zvýšia o 10%. Musíme vynakladať úsilia zadržať v krajine našich medicínskych pracovníkov a technikov, ale aj lekárov, a to kontinuovaným zvyšovaním ich platov, ktoré budú korigované pred koncom roka, vyhlásila Brnabičová. Zdôraznila, že štát bojuje proti ich odchodu aj tým spôsobom, že do zdravotníckej infraštruktúry v klinických centrách a nemocniciach investuje miliardu eur. V Srbsku bude vytvorený národný kriminalisticko-informačný systém, ktorý umožní elektronickú výmenu údajov medzi všetkými kompetentnými inštitúciami s cieľom rýchlejšieho a účinnejšieho boja proti organizovanej kriminalite a korupcii. Dohodu o jeho založení a rozvoji dnes v Paláci Srbska podpísali minister vnútorných vecí Nebojša Stefanovič, ministerka spravodlivosti Nela Kuburovičová, minister financií Siniša Mali a ďalší predstavitelia zúčastnených orgánov. Pri podpisovaní dohody bol prítomný aj šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Sam Fabrisi a švédsky veľvyslanec v Srbsku Jan Lundin. Minister Stefanovič počiarkol dôležitosť dokumentu, ktorý je významný pri získavaní členstva do Európskej únie a dosahovaní vysokých európskych štandardov. Lekári aj ďalej bojujú o život 10-ročného dievčatka, ktoré bolo ťažko zranené včera pri dopravnej nehode v Indii. Novosadská detská nemocnica potvrdila, že prijali dievča so závažnými zraneniami a robia všetko preto, aby ho zachránili. Nehoda sa stala včera ráno, keď auto značky Audi v rýchlosti 150 km za hodinu prešlo cez semafor na červené svetlo a narazilo do auta značky Renault. Pri tomto nešťastí zomrel 77-ročný vodič, ktorý sedel v Renaulte s dievčaťom, a 32-ročného vodiča Audi, ktorý dopravnú nehodu zapríčinil, policajti zatkli. Počas víkendu sa v Starej Pazove v priestoroch Národného futbalového domu konalo zdravotnícke sympózium s názvom Prevenciou k spokojnosti. Toto podujatie organizoval Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj. Sympózium otvorila riaditeľka Staropazovského domu zdravia doktorka Snežana Tabakovičová. Na slávnostnom otváraní bol prítomný aj Igor Vencel, zástupca veľvyslankyne Slovenskej republiky v Belehrade, a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Sympózium bolo akreditované zo strany Zdravotníckej rady Srbska a zúčastnili sa na ňom lekári, farmaceuti, biochemici, stomatológovia a všetci zdravotnícki technici. Slovensko zastupovali Silvia Pekarčíková, riaditeľka odboru zdravotníctva Žilinského kraja, Milan Laurenčík, podpredseda Žilinského samosprávneho kraja a poslanec v Národnej rade Slovenskej republiky, a Matúš Krajčík, starosta obce Belá. Spolupráca našej obce Belá a obštiny Stará Pazova trvá zhruba 4 roky a počas tejto spolupráce sme rozbehli viacero projektov, rôznych výmenných družieb, kedy srbské aj slovenské folklórne súbory boli a vystupovali u nás. Taktiež napríklad dôchodcovia a penzisti od nás prišli pozrieť penzistov a dôchodcov Starej Pazovy, alebo teda do Starej Pazovej. Momentálne rozbiehame projekty a rozširujeme ich aj na úrovne žúb alebo vyšších územných celkov, čoho dôkazom je aj naša účasť práve na tomto sympóziu, a to sa hlavne z toho dôvodu, že priniesli sme riaditeľku odboru zdravotníctva Žilinského samosprávneho kraja. Aj v našom regióne dbáme o to, aby sme mali zdravý región, a určite aj na prevenciu, ktorú máme v rámci Slovenska ako najvyššiu. Takže prevencia je pre nás veľmi dôležitá. Momentálne na Slovensku ako celom vstupujeme do národného programu prevencie, takže skutočne dbáme o naše zdravie obyvateľstva ako prioritná úloha v štáte. V umeleckej časti programu na sympóziu vystúpili členovia Mestského chóru Stará Pazova pod vedením Radmily Andrejevičovej a Tamburážsky orchester pod vedením Ľubinka Laziča.
Včera sa v Nových Bánovciach konala súťaž vo varení rybacej polievky a podujatie nieslo názov Memoriál Miky Savič. Už po tretíkrát ho organizovala reštaurácia Priča z Bánoviec a venované je viacnásobnému šampiónovi v podobných súťažiach. Stretlo sa tu 19 skupín zo staropazovského okresu, ale aj zo susedných obcí. Podľa poroty prvé miesto si zaslúžila polievka, ktorú uvarila skupina Šarany z Batajnice. Avšak bez ohľadu na udelené ceny, polievka, nápoja a zábava v príjemnosti spoločnosti bolo to najdôležitejšie pre všetkých prítomných. V septembri opäť ožívajú aktivity v rámci kultúry, ktoré sa odohrajú na staropazovských divadelných doskách. Všetci priaznivci humoru sú pozvaní 20. septembra do divadla v Starej Pazove, kde ich bude svojím stand-up vystúpením zabávať jeden z najlepších srbských komikov, herec Branko Ďurič, Ďure, ktorý sa predstaví so svojou ďurológiou. Podujatie začína o 20. hodine a vstupenky sa dajú zakúpiť v pokladni Centra kultúry. Utorok bude vcelku príjemný, meteorológovia hovoria, že bude počas celého dňa polooblačno, no nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 19 do 31 stupňov. Slabý vietor z juhu a juhozápadu sa podvečer obráti a mierne bude fúkať zo severovýchodu. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.